Som Vavro Šrobár. Narodil som sa v Liskovej pri Ružomberku, vtedy v Rakúsko-Uhorsku. Môj život bol vždy spätý so Slovenskom a Československom. Po tom, čo ma kvôli panslavistickým aktivitám vylúčili zo všetkých škôl v Uhorsku, som dokončil štúdia v Přerove, kde som vystupoval pod menom Ján Vavřinec Šrobár. Pôvodne som plánoval stať sa kňazom, ale osud ma zaviedol na lekársku fakultu Karlovej univerzity v Prahe. Tu som sa zapojil do spolku Detvan a pod vplyvom Tomáša Garrigu a Masaryka som sa stal oddaným stúpencom čechoslovakizmu. V roku 1918 som mal česť podpísať v mene Slovákov zákon o zriadení Československej republiky a stal som sa prvým ministrom pre správu Slovenska. Neskôr som pôsobil ako minister zdravotníctva a telovýchovy, minister školstva, ale aj minister financií. Okrem toho som sa výrazne angažoval v politických aktivitách za agrárnu stranu. V období slovenského štátu som stál na čele malej skupiny protifašistického odboja a po druhej svetovej vojne som sa opäť vrátil do politiky. V roku 1948 po komunistickom prevrate som prijal funkciu ministra pre unifikáciu zákonov, hoci som vedel, že to bola iba symbolická úloha. Napriek všetkému som vždy zostal verný svojim ideálom. Zomrel som v Olomouci, no moje srdce patrilo Bratislave, kde som aj pochovaný.